žiadna rada, nič. Aj nemáš radu, nič tam nemáš. Vieš, čo to je teraz na Vecku? Čo to bolo na Vecku? Ženská rada školného. Svätá omša bude celebrovaná jeho excelenciou monsignorom biskupom Bernardino Giordano, biskupom Groseta, Pietiliano Sovana Orbetello. Je veľkým priateľom našej komunity. Počas slávnostnej svätej omše skupina chalanov z mladých z komunity príjme sviatosti krstu, z príjmania a birmovky. Nech sa ich srdce otvorí milosti daru Ducha Svätého, ktorý je prítomný vo sviatostiach. Sme pozvaní zúčastniť sa tohto dôležitého kroka na ich ceste v spoločnej modlitbe silnej, prežívajúc a obnovujúci tieto dary, ktoré sme už dostali. Ako každý rok chceme podporiť vzdelaním jednu misiu v dobrom. Tento rok obetné dary, alebo teda tá zbierka pôjde na, ako bolo povedané, na podporu mníchov Bazilianov na Ukrajine, ktorí pomáhajú mnohým úbohým, chudobným v ich veľmi zranenej zemi, ktorí pomohli a prijali aj nás, komunitu. Dneska cirkev oslavuje, komunita oslavuje, pretože príjma 5 chalanov. Príjma 5 chalanov komunity do cirkvi s krstom, s príjmaním a birmovaním. Kevin, Roman, Vigan, Benjamin, Jorge. Čo chcete, čo žiadate od cirkvi? Vieru. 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 A čo vám dáva viera? Večný život. Večný život. Večný život. To je večný život, aby ste spoznali pravého Boha a Ježiša Krista, ktorého poslal. Lebo on, skriesený z mŕtvych, bol Bohom ustanovený za kniežaťa života a pána všetkého viditeľného i neviditeľného. Dnes by ste si v krste nežiadali tento život, keby ste ešte nepoznali Krista a nerozhodli ste sa stať jeho učeníkmi. Už ste počúvali jeho slovo. Rozhodli ste sa dodržiavať jeho prikázania a žili ste v bratrskom spoločenstve modlitby. Urobili ste už toto všetko, aby ste sa stali kresťanmi? Áno. Áno. Sì, l'ho fatto. Sì, l'ho fatto. Sì, l'ho fatto. Vy, ktorí sa predstavujete ako krstní rodičia týchto kandidátov, považujete ich pred Bohom za hodných, aby dnes pristúpili k sviatostiam kresťanskej iniciácie? Áno, považujeme ich za hodných. Modlíme sa. Najmilosrdnejší Otec, ďakujeme Ti za týchto Tvojich služobníkov, ktorí sa k Tebe už obratili, pozvaní toľkými spôsobmi Tvojou milosťou a ktorí odpovedajú na Tvoje volanie pred cirkvou. Dopraj im, Pane, aby s radosťou dosiahli naplnenie Tvojho milostivného plánu skrze Krista, nášho Pána. Amen. Kevin, Roman, Vigan, Benjamin a Jorge, vojdite do kostola a zúčastnite sa s nami pri stole Božieho slova. Vieni qui tra noi, come fiamma che
scende dal cielo, vieni qui tra noi, rinnova il cuore del mondo, vieni qui tra noi, il tuo amore rischiara la terra, vieni qui tra noi, soffio di libertà. Nel silenzio tu sei, nella notte luce, Dio nascosto vita, Dio tu sei amore, tutto si ripete, tutto vive in te, scalda col tuo fuoco, piena il cielo, tu che sai raccogliere ogni gemito, semina nel nostro cuore una speranza d'eternità. Vieni qui tra noi, come fiamma che scende dal cielo, vieni qui tra noi, rinnova il cuore del mondo, vieni qui tra noi, il tuo amore rischiara la terra, vieni qui tra noi, soffio di libertà. Nel silenzio tu sei, nella notte luce, Dio nascosto vita, Dio tu sei amore, tutto si ricrea in te, tutto vive in te, scalda col tuo fuoco, piena il cielo, tu che sai raccogliere ogni gemito, semina nel nostro cuore una speranza d'eternità.
noi, rinnova il cuore del mondo, vieni qui tra noi, il tuo amore rischiara la terra, vieni qui tra noi, soffio di libertà. Nel silenzio tu sei pace, nella notte luce, io nascosto vita, io tu sei amore, tutto si ricrea in te, tutto vive in te, scalda come un fuoco, brilla il cielo, tu che sai raccogliere ogni gemito, semina nel nostro cuore una speranza d'eternità. Vieni qui tra noi, come fiamma che scende dal cielo, vieni qui tra noi, rinnova il cuore del mondo, vieni qui tra noi, il tuo amore rischiara la terra, vieni qui tra noi, soffio di libertà. Effatà, cioè apri, Otvor sa, čo znamená perché tu Efata, possa čo znamená otvor sa, professare la tua aby si fede mohol vyznávať tvoju all'ode vieru e gloria di Dio. na slavu Boha. Preghiamo. Modlíme sa. O Padre, Bože che ci Otče, rendi partecipi del Ty nám mistero della dávaš účasť na passione e tajomstve resurrezione del tuo smrti a Figlio, smrti stania fa che svojho Syna. fortificati dallo spirito Prosíme di ťa, adozione posilňuj filiale, nás duchom camminiamo adoptívneho sempre in synovstva, novità di vita, aby sme vždy per il ústavične nostro napredovali Signore v novom Gesù živote, Cristo, tuo Figlio, skrze che è nášho Dio, Pána e vive Ježiša e regna Krista, con te Tvojho nell'unità Syna, dello ktorý je Spirito Boh Santo, a s Tebou per žije a tutti i kráľuje v secoli jednote dei s Duchom secoli. Svätým po Amen. veky vekov. Amen. Dal libro del profeta Isaia. Čítanie z kníh proroka Izajaša. Poveste maľomyselným, schopte sa, nebojte sa, hľa váš Boh. Príde odveta, odplata Boha. On sám príde a spasí vás. Vtedy roztvoria oči slepí a uši hluchých sa otvoria
Allora lo zoppo Ako salterà jeleň, come un cervo, skákať bude chromý, griderà di gioia la jazyk lingua nemého dell'uomo, radosťou perché vykrikne. scaturiranno acque nel Lebo na deserto, púšti vyrazí voda, scorreranno torrenti potoky na nella steppe. pustatine, La terra bruciata vyprahnutá diventerà zem una sa valle, zmení na il jazero suolo riarso a žíznivá sorgenti pôda d'acqua. na pramene vod. Parola di Dio. Počuli sme Božie slovo. Bohu vďaka. Loda il Signore, anima mia. Chváľ duša moja Pána. Signore, anima mia. Il Signore rimane fedele per Pán sempre. zachováva vernosť na Tende veky. giustizia agli Utlačaným oppressi, prisudzuje al pane právo. agli affamati. Hľadajúcim Il dáva Signore chlieb, libera i prigionieri. Pán vyslobodzuje väzňov. Loda il Chváľ Signore, duša moja anima Pána. mia. Il Signore ridona la vista ai ciechi. Pán otvára oči Il slepým. Signore rialza Pán chi è dvíha caduto. skľúčených. Il Signore ama Pán tutti. miluje Il spravodlivých. Signore protegge Pán i ochraňuje forestieri. cudzincov. Loda il Chváľ Signore, duša moja anima mia. Pána. Egli sostiene l'orfano e Ujíma la sa vedova, siroty ma a vdovy, sconvolge le vie dei ale malvagi. hatí cesty Il hriešnikov. Signore regna per sempre. Pán bude kráľovať Il tuo na Dio, veky, Sion, di tvoj Boh, generazione in Sion, z generazione. pokolenia na pokolenie. Loda il Signore, anima Chváľ mia. duša moja Pána. Gesù annunciava il Vangelo del Regno Ježiš e guariva ogni sorta di dobre robí všetko, infermità aj nel hluchým popolo. dáva sluch, aj nemým reč. Il Signore sia con voi. Pán s vami, i s Dal duchom tvojim. Vangelo secondo Marco. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Marka. In quel tempo Gesù, uscito dalla regione di Ježiš Tiro, opustil passando končiny per Týru Sidone, a cez venne Sidon verso prišiel il ku mare di Galilejskému Galilea, moru, in pieno do stredu territorio della Dekapolského Decapoli. kraja. Gli portarono un sordo Tam priviedli muto k nemu e lo hluchonemého pregarono a di prosili imporgli ho, la mano. aby na ňo Lo vložil prese in ruku. disparte, On ho vzal na bok od zástupu, gli pose le dita nelle vložil mu orecchie prsty do e con la ušiel, saliva li toccò la lingua. posilnil si ich a dotkol sa mu Guardando jazyka. quindi verso il cielo, Potom emise pozdvihol un oči k nebu, sospiro e gli vzdychol disse, a povedal "Efatà", mu, cioè Efata, apriti. čo znamená otvor E sa. subito gli si aprirono V le tej orecchie. chvíli sa mu otvorili Si uši sciolse il a nodo rozvial della sa sua lingua spútaný e jazyk parlava a correttamente. správne rozprával. E comandò loro di non A dirlo a prikázal nessuno, im, aby o tom ma nikomu più nehovorili. egli lo proibiva, Ale čím più essi lo dôraznejšie proclamavano. im prikazoval, tým väčšmi to rozhlasovali a s tým väčším obdivom Ha fatto hovorili, bene ogni cosa, dobre robí fa všetko, udire i sordi, aj hluchým dáva fa sluch parlare i muti. a nemým reč. Parola del Signore. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála Tebe, Kriste. Alleluia,
Je to jedna veľká, obrovská radosť, fešta, žiť tento moment spolu s týmito 5 chalanmi, ktorí pýtajú krst. Svätého príjmania, takisto aj birmovania v jednej sviatosti, v jeden deň naraz. Takže všetkých nás pripravuje, aby pripravili naše srdcia na to, čo všetko znamenajú sviatosti. Takže ak sme my dneska začali túto Eucharistiu, je iná. Prečo? Aby sme prijali a boli si vedomí, aj pre nich, aby to bol pre nich nový začiatok a pre nás všetkých, každého jedného z nás, aby sme si boli vedomí, čo sme dostali, aký dar. Toto bude pre nás jedno potvrdenie, aby sme znovu začali našu vieru. Všetci sme pozvaní do tejto Eucharistie, do tohoto slávenia. Ja som sa ich pýtal, prečo chcete vstúpiť do cirkvi? Prečo chcete počúvať Božie slovo? Prečo chcete navštevovať kostoly? Pretože chcem večný život. Takže byť si vedomý tohoto už je veľká zmena života. Dôvod, prečo my sme v cirkvi, prijímame Božie slovo, je mať večný život. Večný život, život, ktorý ide ponad tento život. To dáva zmysel toho, čo robíme, prečo žijeme a kam smerujeme. Takže to je jeden cieľ nášho života. Pretože keď ja nemám cieľ môjho života, jaké rozhodnutia som schopný brať dneska? Na základe tohoto cieľu pre každého jedného z nás sme pozvaní premeniť náš život, aby sme sa dostali do nášho cieľa. Takže to je jeden spôsob. Pán Ježiš nás veľmi dobre pozná. Chce vstúpiť do nášho dynamiky, do nášho života, do nášho rytmu, pretože tento väčší život môže začať už teraz. Môže začať teraz a môže trvať navždy. Není to len budúcnosť. Večný život není budúcnosť len. Je to dneska, je to prítomnosť. Je to to, čo zdieľam a žijem dneska. Môžeme povedať, že život večný žijem už teraz? Otázka, to bola otázka. Žijete večný život už teraz? Vidím na vašich očiach, že ste trošku taký zmetený, alebo taký neviete, čo odpovedať. Áno, žijeme večný život už teraz. Evanjelium nám prichádza. My sme trošku takí hluchonémi na našej ceste viery a pri našich rozhodnutiach. Evanjelium nám prichádza v ústrety a ukazuje nám, pozrite sa, ako Pán chce vstúpiť do rytmu nášho srdca, pretože sme veľakrát hluchí aj nemí. Je to uzdravenie nášho ľudského života. Tento vnútorný stav, ktorý máme každý jeden z nás, s tou nemožnosťou rozprávať a počúvať. Ja som pozvaný. Čo to znamená? Ja som pozvaný nepozerať na to, čo robím, ale ako tie veci prežívam vnútri. Ne čo len robíme, ale my to nežijeme, neprežívame. Toto je problém, toto je tá vec. Dneska sme tu na to, aby sme niečo povedali Pánovi. Tá hluchosť alebo tá nemosť byť nemý vnútorný
je jednoducho, je veľakrát aj strach. Je strach. Aj preto, každý máme svoj charakter, niekto je taký ustrachaný alebo taký zatvorený. Oppure il quieto vivere come ci rende muti, come ci rende impossibilitati a parlare, ma dire delle cose che accadono. Niekedy sme jednoducho takí, akoby, že onemeli a nevieme povedať tú pravdu. Che noi abbiamo in modo particolare per vivere i nostri legami, per vivere le nostre relazioni. Naše vzťahy, ako ich žijeme, se viviamo i nostri legami. Žijeme vtedy, keď sme previazaní s druhými ľuďmi. Keď máme vzťahy s ľuďmi. Každý to dávame najavo, alebo každý v našich komunitách, v našich domoch, v našich rodinách. Toto jednoducho je jedna výzva, ktorú musíme si vybojovať a musíme si ju udržať. A keď ostaneme hluchí aj nemí, to znamená, aký ostaneme? Ostaneme izolovaní. Čo to znamená byť izolovaný? Je to smútok srdca. A ten smútok srdca nás nosí k nejakému kompromisu, k niečomu negatívnemu, k niečomu zlému. Pán chce, aby uzdravil práve toto. Pretože toto je jednoducho prekážka k večnému životu. Preto nám hovorí Efata, otvor sa. Chcem, aby si ty komunikoval, naozaj komunikoval. Preto jak deti, keď sú pokrstené, dám ti znak kríža, aby si na ústa, aj na uši, aby si mohol počúvať Božie slovo a ohlasovať Božie slovo. A dávame to symbolicky každému jednému z nás, ktorí sme tu, aby sme to robili, aby sme počúvali Božie slovo a aby sme neboli len hluchí a nemí. Táto hluchosť a nemosť nás privádza k tomu, že sme osamotení. A z toho sme smutní. Takže keď nás niekto privádza k niekomu, to znamená, jednoducho chce nás zbaviť tej nemoty. Čo robí Ježiš? Keď mu prinesú chorého? Dotýka sa úst, jazyka, aby prehovoril. Naša intimita duchovná, alebo náš vzťah s Pánom, máme svoje časy. Každý máme iný, není sme všetci rovnakí. Každý máme možno svoj spôsob rozhovoru s Pánom iný. Možno každý máme nejaké iné rytmy, čas. Každý máme svoju intimitu s Pánom, ktorú vytvárame a ktorá nám vyhovuje. Ale musíme začať s prvým krokom. Krok po kroku. Prečo? Pretože uzdravenie prichádza v intimnosti. Keď niekto sa začne o nás starať, keď robí nám konkrétne gesty priateľstva, toto je jednoducho aj komunita. Táto intimita v komunite sa prejavuje priateľstvom, tým, že má anjela strážneho. Tých vzťahy medzi chlapcami sú až priateľské. Ja by som chcel začať týmto. Bez tohoto gesta priateľstva není možné prejsť z zatvorenosti do otvorenosti. Takže sviatosti nám pomáhajú, aby... Jednoducho není toto isté ísť alebo neísť na svätú omšu. Není toto isté žiť, buď vyspovedaný, alebo nebyť vyspovedaný. Není to tá istá vec, je to rozdiel. Pán nás sa dotýka so svojimi sviatosťami, so svojimi slovami. To, čo chce urobiť pre každého jedného z nás. To sú skúsenosti, ktoré prežívali učeníci
Pánovi a takisto aj my chceme to dnes žiť. Jeden život so sviatosťami je jeden život, ktorý nám prináša veľa skúseností, ktoré musíme vyskúšať, žiť. Ten život musíme žiť. Táto zmena sa nestane len tak. Ty to musíš sa rozhodnúť. Ty sa musíš rozhodnúť, dať dôveru. Rozhodnúť sa, že chceš robiť dobre. Rozhodnúť sa, že chceš si ceniť a vážiť svoj život. Pozri sa, možno tak chce niekto zničiť, ale keď ty sa rozhodneš, že toho človeka chceš milovať a musíš urobiť aj nejaké gesto lásky. To, že sme hluchí a nemí, je výsledok našej nerozhodnosti nasledovať, počúvať Pána. Toto je jeden proces. Počúvajte, toto je cirkev, ktorá nás nosí k Pánovi. Je komunita, ktorá nás nosí. Takisto aj ten hluchý nemý mal priateľov, ktorí ho priniesli k Ježišovi. A potom je to na nás, aby sme ja ťa prinesem k Ježišovi, ale potom ťa Ježiš zoberie a dá ťa na jednu stranu. Ale tam už na tej druhej strane už sú tvoji priateľi. Ale nechaj sa, a najprv sa musíš nechať priniesť priateľmi k Pánovi. Čo to znamená? To sú sviatosti, sakrament, to sú sviatosti, ktoré príjmeš. Oni ti pomôžu, oni sú tvoj priateľ, ktorí ťa pomôžu prísť k Pánovi. Lo vivono in modo particolare coloro che saranno battezzati, ma lo vogliamo vivere tutti noi in questo momento, perché la Modlíme sa za preparazione, našich drahých bratov a riconoscendo le nostre sestry, mancanze, ktorí prosia o sviatosť, per aby aj za esprimere nás, poi la nostra za fede. hriešnikov, aby sme sa s vierou a kajúcnosťou priblížili ku Kristovi a neustále per i kráčali nostri v novosti cari života. fratelli che chiedono i sacramenti Modlíme sa, aby e anche per Pán noi peccatori, perché avvicinandoci a Cristo con nás animo všetkých credente zapálil e zmysel pre pentito, pravé pokanie, camminiamo incessantemente in novità di vita. Perché il Signore si degni di rinnovare e accendere in noi tutti aby il Pán senso obnovil della nás vera všetkých penitenza, a zapazil preghiamo. zmysel pre pravé pokanie, Ascoltaci, modlíme o sa. Signore, Perché noi, che per il battesimo Aby sme my, siamo morti ktorí al sme peccato krstom e zomreli salvati hriechu da Cristo, a boli Kristom possiamo spasení, testimoniare la vydávali sua svedectvo grazia, o Jeho milosti. ascoltaci, o Signore. perché questi nostri fratelli, Aby títo fiduciosi naši nella bratia a misericordia sestry, di Dio, dôverujúc v Božie desiderosi milosrdenstvo di a penitenza, túžiac po si pokaní, dispongono a sa pripravili na incontrarsi con stretnutie Cristo s Kristom Salvatore, Spasiteľom, modlíme sa. Ascoltaci, o Signore. perché seguendo Aby sa Cristo, nasledujúc che Krista, toglie i ktorý peccati sníma del hriechy mondo, sveta, siano sanati boli dal uzdravení z contagio nákazy del hriechu peccato e a liberati oslobodení dalla z jeho sua otroctva, schiavitù, preghiamo. modlíme sa. Ascoltaci, o Signore. Perché siano purificati dallo Aby boli Spirito očistení Santo, Duchom e Svätým sotto la sua guida a pod jeho vedením possono putovali k incamminarsi dokonalej verso la svetosti, perfetta santità. modlíme sa. Preghiamo. Ascoltaci, o Signore. Perché sepolti insieme con Aby Cristo pochovaní per il s Kristom sacramento del skrze battesimo, sviatosť z krstu, muoiono al peccato zomreli e sempre hriechu vivano a per žili il na veky Signore, pre Pána. preghiamo. Ascoltaci, o Signore.
aby približiať sa k Otcovi, prinašali ovocie svetosti a lásky, modlíme sa. Prosíme ťa, vyslíš nás. Aby celý svet, za ktorý Otec dal svojho milovaného Syna, uveril v jeho lásku a naučil sa ho milovať, modlíme sa. Prosíme ťa, vyslíš nás. Prežijeme túto chvíľku ticha, aby sme prosili o odpustenie našich hriechov. Dio onnipotente, tu hai mandato il tuo unico figlio. Všemovúci Boh, že Ty si poslal svojho jediného Syna, aby si dal človeku, otrokovi hriechu, slobodu svojich detí. Pokorne prosíme za týchto Tvojich služobníkov, ktorí po tomto, čo zažili z vody sveta a boli pokúšaní diablom, sa pred Tebou uznali za hriešnikov. Mocou smrti a zmrtvých stania Tvojho Syna vyslobodí ich z moci temnoty. Posilni ich Kristovou milosťou a vždy ich ochraňuj na ceste života. Skrze Krista, nášho Pána. Amen. Pomazávam ťa olejom, znamením spásy. Nech ťa posilňuje svojou milosťou Kristus Spasiteľ, ktorý žije a kráľuje na veky vekov. Amen. Fratelli carissimi, invochiamo la misericordia di Dio Padre Onnipotente per Drahí questi bratia, suoi servi, che chiedono il santo zvolajme battesimo. milosrdenstvo Boha Otca Všemovcov pre týchto svojich služobnícov, ktorí prosia o svätý krst. A tiež Boh, ktorý ich povolal a viedol až do tejto chvíle, im dá svetlo a silu, aby sa s veľkorysým duchom pridržali Krista a vyznávali vieru cirkvi, darujú im obnovu Ducha Svätého, ktorého sa chystáme vzývať nad touto vodou. Bože, skrze sviatostné znamenia, konáš neviditeľnou mocou zázraky spásy a mnohými spôsobmi po celé veky si pripravil vodu, svoje stvorenie, aby bola znamením krstu. Od počiatku sa Tvoj duch vznášal nad vodami, aby mohli obsahovať zárodok posvedzujúcej moci. A dokonca aj v potope si predobrazil krst, aby dnes, ako vtedy, voda znamenala koniec hriechu a začiatok nového života. Oslobodil si Abrahamove deti z otroctva a prevedoli si ich bez záujmy cez Červené more, aby boli obrazom budúceho ľudu pokrstených. Nakoniec, v plnosti času, Tvoj syn, pokrstený Jadom vo vodách Jordánu, bol posvetený Duchom Svätým, pozvinutý na kríži, vylial zo svojho boku krv a vodu. A po svojom zmrtvých staní prikázal svojim učeníkom: Choďte a hlásajte evanjelium všetkým národom a krstite ich v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. A teraz, Otče, pozri s láskou na svoju cirkev a nech pre ňu vytečie prameň krstu. Vlej do tejto vody mocou Ducha Svätého milosť Tvojho jediného Syna, aby skrze sviatosť krstu človek stvorený na Tvoj obraz bol umytý od škvrny hriechu a skrze vodu a Ducha Svätého sa znovu zrodil ako nové stvorenie. Nech zostúpi, Otče, moc Ducha Svätého do tejto vody, mocou Tvojho Syna, aby všetci, ktorí v nej prijímajú krst,
boli pochovaní a s Kristom v smrti a mohli s ním vstať do nesmrteľného života skrze Krista nášho Pána. Amen. Teraz vyznáme pred krstom ešte, vyznáte vašu vieru. Obnovíme si naše krstné sľuby. Zriekate sa hriechu, aby ste žili v slobode detí Božích, zriekam. Zriekate sa pokúšaní zla, aby ste sa vyhli ovládaniu hriechu, zriekam. Zriekate sa Satana, pôvodu a príčiny všetkého hriechu, zriekam. Veríte v Boha, všemovúceho Otca, stvoriteľa neba i zeme, verím. Veríte v Ježiša Krista, jeho jediného syna a nášho Pána, ktorý sa narodil sa Panny Márie, zomrel a bol pochovaný, stal z mŕtvych a sedí po pravici Otca, verím. Veríte v Ducha Svätého, Svätú katolícku cirkev, spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a večný život, verím. Jorge, ja ťa krstím v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Roman, ja ťa krstím v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Kevin, ja ťa krstím v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Vigan, ja ťa krstím v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Benjamin, ja ťa krstím v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Sentire ancora quella voce dentro di me che mi chiama forte come solo sai fare te. Mio Dio, tu sei grande, non mi resta che avere il cuore che attorno a me, che attorno a me. Kevin, Roman, Vigan, Benjamin, Jorge. Stali ste sa novými stvoreniami. Obliekli ste si Krista. Primite toto biele rúcho a oblečte si ho bez poškvrny k poslednému súdu nášho Pána Ježiša Krista, aby ste mali večný život. Amen.
Avvicinatevi, padrini e madrine, Poďte, krstní rodičia, odovzdajte novokrstencom symbol svetla. Toto je pekný znak, ktorý nám hovorí o prenašaní viery. Od teraz krstní rodičia odovzdávajú sviečku novopokrsteným. To, čo robíme na Veľkú sobotu, na Bielu sobotu, keď prenášame svetlo, ktoré sa rozširuje. Toto je prinášanie viery. A teda hovoríme krstným rodičom, aby odovzdali svetlo novokrstencom, aby hovorilo svetlo v ich živote. Pozrite, ako hovorí toto gesto tejto svetosti. Stali ste sa svetlom v Kristovi. Vždy kráčajte ako deti svetla, aby ste vytrvalosťou vo viere stretli Pána, ktorý prichádza so všetkými svätými v nebeskom kráľovstve. Amen. Voglio sentire ancora quella voce dentro di me che mi chiama forte come solo si fare te. Mio Dio, tu sei grande, ora non mi resta che aprire il cuore che è attorno a me. Voglio sentire ancora quella voce dentro di me che mi chiama forte come solo si fare te. Mio Dio, tu sei grande, ora non mi resta che aprire il cuore che è attorno a me, che è attorno a me. Carissimi, che nel battesimo siete rinati Milovaní, ktorí ste sa v krste znovu zrodili k životu Božích detí a stali ste sa členmi Krista a jeho kňazského ľudu. Teraz vám zostáva prijať dar Ducha Svätého, ktorého v deň Turíc Pán zoslal na apoštolov a ktorého apoštoli a ich nástupcovia odovzdali pokrsteným. Aj vy, podľa prisľúbenia, príjmete moc Ducha Svätého, aby ste, dokonalejší, pripodobnení Kristovi, mohli svedčiť o umúčení a zmrtvých staní Pána a stať sa aktívnymi členmi cirkvi pre budovanie tela Kristovho vo viere a láske. Chceme sa modliť nielen za 5, ktorí prijali krst, ale aj pre 19 chalánov a dievčat, ktorí príjmu dar birmovania, sviatosť birmovania, dar Ducha Svätého.
Drahí bratia, modlíme sa k všemovcemu Bohu, aby vylial Ducha Svätého na týchto novokrstencov, aby ich utvrdil bohatstvom svojich darov a pomazaním kryzmou, aby ich úplne pripodobnil Kristovi, jeho jedinému synovi. Všemovci Bože, Otče nášho Pána Ježiša Krista, ktorý si znovu zrodil tieto svoje deti z vody a Ducha Svätého a oslobodil ich od hriechu, vlož do nich svojho Svätého Ducha Tešiteľa, Ducha múdrosti a rozumnosti, Ducha rady a síly, Ducha poznania a nábožnosti a naplň ich duchom svojej svätej bázne. Skrze Krista, nášho Pána. Amen. Benjamin, príjmi znak daru Ducha Svätého. Pokoj s tebou i s duchom tvojim. Jorge, príjmi znak daru Ducha Svätého. Pokoj s tebou i s duchom tvojim. Roman, príjmi znak daru Ducha Svätého. Pokoj s tebou. Ako tu i s duchom tvojim. Kevin, príjmi znak daru Ducha Svätého. Pokoj s tebou i s duchom tvojim. Vigan, príjmi znak daru Ducha Svätého. Pokoj s tebou i s duchom tvojim. Almudena, príjmi znak daru Ducha Svätého. Pokoj s tebou i s duchom tvojim. Michel, príjmi znak daru Ducha Svätého. Pokoj s tebou i s duchom tvojim. Dorin, príjmi znak daru Ducha Svätého. Pokoj s tebou i s duchom tvojim. Alexandra, príjmi znak daru Ducha Svätého. Pokoj s tebou i s duchom tvojim. Katarína, príjmi znak daru Ducha Svätého. Pokoj s tebou i s duchom tvojim. Anton, príjmi znak daru Ducha Svätého. Pokoj s tebou i s duchom tvojim. Federico, príjmi znak daru Ducha Svätého. Pokoj s tebou i s duchom tvojim. Juan Carlos, príjmi znak daru Ducha Svätého. Pokoj s tebou i s duchom tvojim. Eric, príjmi znak daru Ducha Svätého. Pokoj s tebou i s duchom tvojim. Carlos, príjmi znak daru Ducha Svätého. Pokoj s tebou i s duchom tvojim. Guillaume, príjmi znak daru Ducha Svätého. Pokoj s tebou i s duchom tvojim. Alexander, príjmi znak daru Ducha Svätého. Pokoj s tebou i s duchom tvojim. Kristian, príjmi znak daru Ducha Svätého. Pokoj s tebou i s duchom tvojim. Kristian je jeden Slovák. Unor, príjmi znak daru Ducha Svätého. Pokoj s tebou i s duchom tvojim.
Viktor, príjmi znak daru Ducha Svätého. Pokoj s tebou i s duchom tvojim. Daniel, príjmi znak daru Ducha Svätého. Pokoj s tebou i s duchom tvojim. Mário, príjmi znak daru Ducha Svätého. Pokoj s tebou i s duchom tvojim. Izák, príjmi znak daru Ducha Svätého. Pokoj s tebou i s duchom tvojim. Kasper, príjmi znak daru Ducha Svätého. Pokoj s tebou i s duchom tvojim. Vďačný Bohu Otcovi za sviatosti, ktoré prijali títo naši bratia a sestry, obraciame sa na Neho v mene Krista ústami samotnými našich bratov a sestier s našimi úmyslami a modlitbami. Modlíme sa a spoločne a odpovedajme: Bože spáse, vyslíš nás. Bože spásy, vyslíš nás. Ďakujeme Ti, Pane Ježišu, za veľký dar pápeža Leva. Ďakujeme Ti za jeho pastierské srdce, ktoré sa podieľa na živote stáda, ktoré si mu zveril. Ďakujeme Ti, pretože odráža krásu Tvojho nežného srdca, zamilovaného do každého stvorenia. Prosíme ťa, Pane Ježišu, naplň ho Duchom Svätým, aby viedol cirkev v rozlišovaní znamení čias a v plnení Tvojej vôle. Bože spásy, vyslíš nás. Za nás, ktorí sme dnes prijali veľký dar sviatosti kresťanskej iniciácie. Pane Ježišu, daj, aby sme cítili potrebu pokračovať na ceste viery, aby sme vždy prijímali nový život, vštepený v Tebe, ktorý si pravý vinič. Daj, aby sme s úžasom prežívali radosť zo znovuzrodenia a z toho, že vidíme a sme schopní konať dobré skutky. Modlíme sa. Bože, spási, vyslíš nás. Ďakujeme Ti, Pane Ježišu, pretože ako prosila naša matka Elvíra, v živote, ktorý nám komunita ponúka, nám dávaš príležitosť vychutnať si Tvoje nádherné otcovstvo, ktoré sa dnes prejavuje vo sviatostiach. Obnov v našich srdciach schopnosť vďačnosti za tento nevyslovný dar. A ako deti milované Tým istým Otcom, daj, aby sme sa navzájom milovali ako bratia. Bože spási, vyslíš nás. Pane Ježišu, zverujeme Ti všetkých kresťanov sveta, aby otvorený dialogu s Tebou sme mali vždy smäd po Tvojom slove a potom s nežným srdcom a s láskou k životu sme boli schopní načúvať našim bratom a sestram. Neustále nám opakuj, Efata, aby sme nezostali uväznení a dusení vo väzení strachu a smútku. Modlíme sa. Bože spási, vyslíš nás. Za všetkých, ktorí hlásajú Tvoje slovo a vysluhujú Tvoje sviatosti, za duchovných cirkví a za misionárov po celom svete. Ochráň ich pred skľúčenosťou a naplň ich svojou milosťou, aby boli svedkami viery od striech až dole, prejavovanej v láske a nezištnej službe každému stvoreniu. Začínajúc od maličkostí, modlíme sa. Bože, spási, vyslíš nás. Otče, ktorý si v nás, Kristovi, Tvojom Synovi, urobil svojimi deťmi a deťmi svetla. Daj, aby sme naplnení Duchom Svätým prinašali ovocie evanjeliovej radosti pre celé ľudstvo. Skrze Krista, nášho Pána. Amen.
Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja aj vaša obeta zaľúbila Bohu Otcovu Všemovcemu. Nech Pán príjme obetu svojich rúk na chvalu a slávu svojho mena, na užitok nám i celej svätej cirkvi. Pane, dobrotivo príjmi ako Tebe milú obetu spolu s dármi svojej cirkvi, aj týchto našich bratov, ktorí sa pripodobnili obrazu Tvojho Syna a boli upevnení pečaťou ducha, a ktorých si pripojil ku kňazskému ľudu skrze Krista, nášho Pána. Amen. Pán s vami i s duchom Tvojim. Hore srdcia, máme ich u Pána. Vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je to dôstojné a správne. Je správne vzdávať Ti vďaky a oslavovať Tvoje meno, svätý a milosrdný Otče, skrze Krista, nášho Pána a Vykupiteľa. Chválime ťa, velebíme ťa, oslavujeme ťa za sviatosť nášho znovuzrodenia. Z prebodnutého srdca Tvojho Syna si pre nás vyviedol svadobný dar krstu, prvú pásku veriacich, bránu našej spásy, začiatok života v Kristovi, prameň nového ľudstva. Z vody a z ducha v lone svojej cirkvi, panny a matky, plodíš kňazský a kráľovský ľud, zhromaždený zo všetkých národov, v jednote a svetosti Tvojej lásky. Za tento dar Tvojej milosti sa Ti kláňa Tvoja rodina a spolu s anielmi a svätými spieva chválospev na Tvoju slávu. Naozaj si svätý Otče, Ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prv, než sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, znova vzdával vďaky,
a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa, tajomstvo viery. Smrť Tvoju, Pane, zvestujeme a Tvoje zmrtvých stane vyznávame, kým neprídeš v sláve. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmrtvých stania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Otče, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Otče, na svoju cirkev, rozšírenú po celom svete a vedie k dokonalej láske v jednote s našim pápežom Levom, s našim biskupom Kristianom a biskupmi tu prítomnými Bernardinom a Aldom i so všetkými kňazmi a diakonmi. Pamätaj, Pane, aj na našich bratov, sestry Kevina, Romana, Vigana, Benjamina, Jorgeho, ktorý dnes si znovu zrodil vody a Ducha Svätého a milosti, aby krstom člení mali účasť na jeho zmrtvých staní. Pamätaj na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie. I na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta a dovolím uvidieť svetlo Tvojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote, v spoločenstve so Svetou Bohorodičkou Pannou Máriou, s blaženými apoštolmi a so všetkými svätými, v ktorých si mal od vekov zaľúbenie, že by sme ťa mohli chváliť a oslovať skrze Tvojho Syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi. Máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým, všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen. Na príkaz nášho Spasiteľa podľa obrovského učenia osmelujeme sa povedať: Otče náš, ktorý si na nebesiach. Sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Prosíme ťa, Otče, zbav nás od všetkého zla. Udel svoj pokoj našim ňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky.
Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Amen. Pokoj Páno nech je vždy s vami i s duchom tvojim. Dajte si znak pokoja. Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkov. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdravie. Prosím vás, aby sme vo viere a tichosti prežívali tento moment príjmania a stretnutia s Pánom. Kňazi budú roznášať sväté príjmanie v každej časti stanu aj v vonkajších stanov. Prosíme, aby ste čakali na chánov, ktorí vám ukážu moment, kedy sa treba postaviť pred kňaza. Kto nie je v stave prijať prijímanie, sa môže približiť ku kňazovi s prekríženými rukami na hrudi, aby ho požehnal. Kto potrebuje bezlepkovú hostiu, môže prijať prijímanie od brata, pri ktorom je červená zástavka pod obrazom pápeža Leva 14. po vašej pravici.
cielo si è aperto sopra di me. Rompi il silenzio che chiude. Tu fai nuove le parole del cuore. Tu cammini con noi. Tu segui i nostri passi. Tu apri dove tutto è chiuso. E rompi il silenzio che chiude. Tu fai nuove le parole del cuore. Tu ci perdoni, tu ci rialzi, tu sciogli i nodi del peccato. Tu ci perdoni, tu ci rialzi, tu sciogli i nodi del passato. Riscaldami se non so più amare. Tu fai nuove le parole del cuore. Tu cammini con noi. Tu segui i nostri passi. Tu apri dove tutto è chiuso. Rompi il silenzio che chiude. Tu fai nuove le parole del cuore. Parla, Signore, ed io guardo le nuvole, il sole che è apparso adesso qui davanti a me fa respirare il cuore e l'anima. Ripenso al tempo che ho perso dietro alle cose del mondo, cercando un senso profondo, la verità. E alzando lo sguardo al cielo, voglio guardare più in là.
sua voce e fatta. Voglio sentire ancora quella voce dentro di me che mi chiama forte come solo sai fare te. Mio Dio, tu sei grande, ora non mi resta che aprire il cuore che attorno a me, che attorno a me. Guardo intorno a me e vedo la luce negli occhi di chi è vicino a me. Non sono più solo a cercare la verità. Non è solo un'idea, è un'immagine e viva presenza dentro al cuore. Ora abita e alzando lo sguardo al cielo voglio guardare più in là. Lo sento adesso con la sua voce è fatta. Voglio sentire ancora quella voce dentro di me che mi chiama forte come solo sai fare te. Mio Dio, tu sei grande, ora non mi resta che aprire il cuore che attorno a me. Voglio sentire ancora quella voce dentro di me che mi chiama forte come solo sai fare te. Mio Dio, tu sei grande, ora non mi resta che aprire il cuore che attorno a me, che attorno a me, che attorno a me. E come adagio se ne va la nebbia portata via dal vento, quasi come accade ad un bambino che apre gli occhi al mondo. Ogni giorno un giorno vivo a un colore nuovo che è luce, in me. Immensamente chiaro, quel raggio che al mattino illumina la mia anima col suo amore, e Dio che mi è vicino fa di ogni giorno un giorno vivo d'un colore nuovo che è luce, è luce.
dolcemente senza far rumore, lui mi svela i misteri che aprono il cuore. Un sorriso può portare la luce ed aprire le porte del paradiso, può farvi ogni giorno un giorno diverso, di un colore nuovo che è luce, è luce. Rivestiti di luce, porta il sole attorno a te, rivestiti d'amore, è l'amore che cerca te, rivestiti di pace, alla vita abbraccerai, e la forza che non hai trovato mai, dalla sua luce ti arriverà. Rivestiti di luce, porta il sole attorno a te, rivestiti d'amore, è l'amore che cerca te, rivestiti di pace, alla vita abbraccerai, e la forza che non hai trovato mai, dalla sua luce ti arriverà. Rivestiti di luce, porta il sole attorno a te, rivestiti d'amore, è l'amore che cerca te, rivestiti di pace, alla vita abbraccerai, e la forza che non hai trovato mai, dalla sua luce ti arriverà. Preghiamo. Concedi, o Modlíme Padre, sa. che nutriti con il sacramento Prosíme ťa, Pane, daj nech posilnení sviatosťou tela a krvi Tvojho Syna upevňujeme spoločenstvo ducha a bratskú lásku, aby sme tak skrze činnú lásku dosiahli plnosť Kristovho tela, lebo On žije a kráľuje na veky vekov. Amen. Amen. Nel nome di tutta la comunità e in modo V mene celej particolare dei komunity ragazzi che hanno ricevuto il a dono del najmä battesimo e chlapcov, della ktorí cresima, dostali dar in questa krstu a celebrazione della birmovania, festa della vita. tejto slavnostnom slávení Vescovo Bernardino, počas grazie. Sviatku života. Grazie per essere venuto, per Otec il biskup tuo tempo, Bernardino, per il tuo ďakujeme bene, za tvoj per la tua čas, amicizia con za noi. tvoje dobro, tvoje priateľstvo s Grazie. nami. Grazie. Ďaká za Bentornato a casa della diocesi Vítaj tua späť di doma Saluzzo. k tvojej diecéze Saluzzo. Siamo vicini con la nostra preghiera, con il nostro si na bene blízku alla tua s missione našou di modlitbou, vescovo. s dobrom E na tvojej grazie, misii la biskupskej. provvidenza di Dio ha voluto Ďakujem ti che za da un po' di tempo to, parecchi že Božia nostri prozreteľnosť ragazzi chcela, že ci už chiedessero con mnohí insistenza chalani il dono del battesimo e anche pýtali della cresima. o dar krstu Soprattutto per a il birmovania. battesimo Mnohí aspettiamo chalani. sempre a volte anche Najmä anni na di krst cammino, čakáme proprio aj perché sia roky. un qualcosa Roky cesty che mette práve radici naozaj, nel lebo je to profondo, naozaj che niečo, forma già la fede aby in dalo quel grembo di ti vita korene che do è hĺbky. la vita comunitaria Aby nás tessuta v di tom- preghiera e di aby ten fraternità. komunitný život Ringrazio prežitý voi v ragazzi modlitbe a v perché avete brase. bussato Ďakujem alla vám, porta chalani, di noi lebo ste klopali sacerdoti na con dvere nás insistenza. kňazov E poi la provvidenza ha s voluto che ne vytrvalosťou. parlassi con il nostro A vescovo prozreteľnosť per vedere di trovare una data. chcela, E lui mi ha že detto sme quale rozprávali s momento biskupom migliore a on mi che povedal, non alla ktorý je festa najlepší della vita moment. nella quale il tema sarà Fatà. Quindi ringrazio Ktoré by anche to lo nebol Spirito moment Santo lepší che è ako passato attraverso téma questo confronto con Otvor il sa. vescovo A teda nech per Duch farvi questo dono in questo Svetý, Duch momento Svetý anche prechádzal bello s týmto solenne. stretnutím s biskupom. Avete A ricevuto un pekné dono aj, del dono že della vy ste festa dostali della takýto vita. dar Nella na Sviatku nascita života. della comunità che Znovu to celebriamo, rozredenie sa v la komunite, vostra ktoré rinascita. oslavujeme, La sa comunità è znovu nata per zrodil far rinascere.
a komunita sa zrodila, aby ste sa znovu zrodili v novom živote v Kristovi. A teda ďakujeme Kristovi, že aj cez cirkev a tvoje ruky, biskup, urobil tento dar pre našich chánov. Arcibiskup Cavalli, ďakujeme za slávenie včera a za zdieľanie katechézu dnes ráno. Keď som vás počúval, som videl, lo dico con immenso rispetto, ma nella vecchiaia daranno ancora frutti. Som počul v sebe žalm, že ešte starobe budú prinašať ovocie. A teda je pekné, že v cirkvi je táto múdrosť vidieť srdce, ktorý už naozaj spravil veľa dôležitých úloh, má tu skúsenosť a múdrosť života, ktorá potom prináša obetu, je ponúknutá aj špeciálnym miestam. Ďakujeme za to, že ste nám rozprávali o zrodení Evanjelia a to aj ako Duch Svätý v prvých krokoch cirkvi otvoril cestu službe chudobným, vdovám, sirot, pohánom a všetkým tým otvoril dvere. Ďakujem, že sa aj tvoje srdce otvorilo. Ďakujem aj vám, kňazej, povedal som aj včera, ale sú mnohí noví. Ďakujem, že prevádzate týchto chánov, dievčatá z katechéza, s priateľstvom, s otcovstvom, pretože niektorí z nich aj vstúpili do komunity z vašej víny, ako by sa povedalo pre vás. Ďakujem za vám za dnešné spovede, za to, že sme mohli prežať a prežiť a darovať to milosrdenstvo Boha nám všetkým. Ďakujem vám zo srdca všetkým. Grazie Stefano. Ďakujem, Stefano. Il Signore sia con voi. Pán s vami. Vi benedica Dio Onnipotente, Nech vás žehná všemovúci Boh, Figlio Otec e Spirito i Syn Santo. i Duch Svätý. Amen. Glorificate Dio con la vostra vita. Andate v mene Božom. Rendiamo Bohu grazie vďaka. a Dio.
Eccoci qua. Per tutti quelli che ci stanno seguendo A teda attraverso la pre diretta, všetkých tých, ktorí nás sledujú cez priamy prenos, Grazie. priamy prenos sa znovu obnoví o 21. hodine. Ďakujeme. E con un grido di libertà questo silenzio si romperà. Io so che parlerò, parlerò ancora, io parlerò, parlerò e con il cuore